Dobre, poďme sa spolu ponoriť do jednej z najsilnejších a dovolím si povedať, že aj najdôležitejších básní slovenskej literatúry. Pozrieme sa na epickú báseň Morho a čo je na tom najzaujímavejšie, odhalíme skutočné historické udalosti zo 4. storočia, ktoré ju inšpirovali. Takže je to vlastne cesta do dvoch úplne odlišných období. A hneď na začiatok tu je veta, ktorá je vlastne srdcom celej básne. Voľne byť, ako byť otrokom. Toto je, viete, myšlienka, ktorá absolútne presahuje čas. Je to taká silná, nekompromisná deklarácia o tom, akú hodnotu má sloboda. A vlastne všetko, čo sa v tom príbehu stane, pramení presne z tohto jediného presvedčenia. Takže poďme na to. Predstavme si tú scénu. Sme pri Dunaji. To nie je len taká obyčajná rieka. V tej dobe je to hranica Rímskej ríše. A presne tu, na tomto mieste, sa majú stretnúť dva úplne, ale úplne odlišné svety. A ten kontrast je naozaj obrovský. Len si to predstavme. Na jednej strane prichádza malá skupina slovenských vyslancov. Báseň ich opisuje ako vysokých, hrdých, v jednoduchej, ale žiarivej zbroji. A oproti ním rímsky cisár Konštancius, obklopený masívnou armádou a osobnou strážou, sediaci na zlatom tróne. Je to doslova stret čistej, hrubej sily a, nezlomného ducha. A teraz, čo je dôležité pochopiť, táto slovenská družina, oni neprichádzajú bojovať, vôbec nie. Prichádzajú v miery. Ich cieľom je privítať rímskeho vodcu na svojej zemi ako hostia. A so sebou nesú tradičné dary pohostinnosti. Chlieb a soľ. To samozrejme nie je žiadna náhoda. V slovanskej kultúre je to jeden z najsilnejších symbolov. Sú to symboly priateľstva, dôvery a dobrej vôle. Je to vlastne také nonverbálne gesto, ktoré hovorí vítame vás ako priateľov. No a potom vyslanci predstavia cisárovi svoju životnú filozofiu, ktorá je založená na ich dávnych zvykoch a je v podstate veľmi jednoduchá. Poprvé, nenapádajú cudzie krajiny, starajú sa len o svoje. Po druhé, každého hostia, ktorý prichádza v dobrom, príjmu s otvorenou náručou. A to najdôležitejšie, veria v absolútnu rovnosť. Podľa nich je nespravodlivé mať pána, ale ešte väčšia nespravodlivosť je byť pánom. Čiže nikto nemá právo vládnuť nad iným a nikto nemá byť nútený slúžiť. A celé toto svoje presvedčenie zhrnú do jedného hesla. Sveté naše heslo je sloboda a sláva. Toto je vlastne definícia ich identity. A na tomto základe ponúkajú cisárovi mier. Ale pozor, mier medzi seberovnými. Tak, a aká je reakcia cisára na túto ponuku? No, dary odmietne a namiesto akejkoľvek diplomacie odpovedá čistou aroganciou a otvorenou hrozbou. Jeho odpoveď je absolútne chladná a nekompromisná. V podstate im dáva jasné ultimátum. Buď sa sklonia, odovzdajú svoju zem a budú slúžiť Rímu, alebo budú jednoducho zničení. Pre neho neexistuje žiadna diskusia o rovnosti. Existuje len podriadenosť. Dobre, a teraz na chvíľu opustíme drámu básne a pozrime sa na skutočnosť, pretože tento príbeh, aj keď je samozrejme romantizovaný, má podľa samotného autora, sama Chalúbku, korene v reálnych historických udalostiach. Táto časová oznám ukazuje to konkrétne historické pozadie. Niekedy okolo roku 334 kmeň Lemiakov zvrhne svojich utláčateľov a získa späť slobodu. Potom, v roku 358, rímsky cisár Konštancius tiahne s armádou do Panónie, aby si podmanil kmene na hranici. A v tom istom roku žiada, aby Lemiaci buď opustili svoje územia, alebo sa podrobili. Takže tu vidíme ten reálny konflikt, ktorý inšpiroval celý príbeh, boj slobodného kmeňa proti tlaku obrovskej ríše. Takže, kto boli títo historickí protagonisti? Lemiaci, alebo latinský limigantes, boli podľa Chalúbkovej interpretácie slovenský kmeň, ktorý žil medzi Dunajom a Tisou. A čo je podstatné, bol známy tým, že si svoju slobodu tvrdo vybojoval. A presne ich duch je stelesnený v tých výslancoch v básni. A tu sa dostávame ku kľúčovému bodu Chalúbkovej historickej analýzy. Tvrdí, že Rímu v skutočnosti nešlo len o územie, išlo o niečo oveľa nebezpečnejšie, o zničenie myšlienky. Myšlienka slobodného, sebestačného a rovnoprávneho národa hneď na hraniciach impéria bola totiž obrovskou hrozbou. Mohla by inšpirovať ostatných a preto musela byť zničená. Dobre, vráťme sa teda späť do deja básne. Cisárovo ultimátum odznelo. Moment rozhodnutia je tu. A odpoveď slovanskej družiny je okamžitá a absolútne rozhodná.
A tou odpoveďou je jediný výkrik, ktorý všetko mení. Morho! Je to starodávny bojový pokrik, ktorý znamená presne to, čo znie. Zabij ho! A v tom momente tá malá hrstka vyslancov tasí meče a vrhá sa priamo na cisára. V tom prvom okamihu nastáva totálny chaos. Ten útok je taký nečakaný a taký zúrivý, že prelomí cisárovú osobnú stráž. A samotný cisár, ten veľký symbol moci, v panike uteká. A jeho zlatý trón, symbol celej jeho autority, sa prevracia do prachu. Lenže tá presila je samozrejme nepredstaviteľná. Báseň hovorí, že na každý jeden slovenský meč sa zablisne 100 rímskych. Celý obrovský rímsky tábor sa vrhne na túto maličkú skupinu. A presne tu sa dostávame k jadru celej ich obeti. Báseň opisuje ich posledné chvíle nie ako nejakú tragédiu, ale skôr ako akt triumfu. Oni bojujú bez strachu, smrť prijímajú ako najvyššiu, ale zmysluplnú cenu za obranu svojich ideálov. Bitka sa teda skončila, ale odkaz tohto neuveriteľného činu pretrváva. Čo teda v skutočnosti znamená tento vzdor a táto absolútna obeť? Keď si to zhrnieme, je to vlastne fascinujúci paradox. Na jednej strane áno, Slováci boli fyzicky porazení, celá delegácia padla, no na druhej strane stojí cisár obklopený vlastnými mŕtvými a hanbí sa za svoje víťazstvo. Je to morálne prázdny triumf. Oni zomreli ako duchovní víťazi, zatiaľ čo on prežil v hanbe. Ich porážka sa tak mení na morálne víťazstvo. A týmto sa celý príbeh vlastne stáva lekciou pre budúcnosť. Tá veta vol nebyť ako byť otrokom už nie je len nejakým vyhláseným postav v príbehu, stáva sa z nej príkaz, výzva a odkaz. Duch vzdoru sa ukazuje byť dôležitejším ako samotné prežitie. A toto všetko nás privádza k jednej záverečnej, provokatívnej otázke. Konflikt zo 4. storočia a báseň z 19. storočia nám vlastne kladú otázku, ktorá je úplne univerzálna a platí aj dnes. Aká je teda skutočná cena slobody a čo je človek ochotný obetovať pre jej zachovanie?